Pozdravujem všetkých, ktorí sa neboja a nečakajú, že sa veci vyriešia sami. Dovolte, som občan s penziou, ktorej výšku poberá v našich končinách väčšina, teda penziu hanebne nízku za odpracované roky. Nechcem ale plakať nad mojou penziou, lebo ak veci pôjdu tak ako doteraz, nečaká žiaľ ani vás lepšia. Vďaka postupujúcemu veku čoraz častejšie potrebujem navštíviť a požiadať o zdravotnícku pomoc. Dívam sa, pozorujem, platím stále viac za lieky a návštevu ordinácie, počúvam o sponzorských príspevkoch pred operáciami, ale spokojných pacientov ani lekárov či sestričky žiaľ nestretávam. Do zdravotníctva údajne tečú rok čo rok väčšie peniaze, ale mám problém pochopiť tento rozpor. Mám problém, lebo počúvam, že nízke platy sú aj na školách, ozvali sa štátni zamestnanci a asi by nebolo profesie, kde sú s odmenami spokojní, ak ich po niektorí zamestnávateľia u nás skoro beztrestne či náhodou nezabudnú aj vyplatiť. Možno sa na dnešné stretnutie nespokojných zdravotníkov ozvú hlasy, že požiadavky sestier a zdravotných pracovníkov sú nesystémové riešenia a že je to zbytočné, lebo kompetentní to vedia a veci riešia. Neriešia. Ale zažili sme ostrý štrajk lekárov, ktorí dosiahli z pohľadu občana tiež nesystémové, ale nakoniec opodstatnené navyšovanie miest. A mám problém, lebo platy sa zdvihli, ale už menej jasne vypovedajú samotní lekári, pretože až na výnimky sa s kódexom lekárskej etiky nič podstatné neudialo.